Vážený pán predseda vlády, Slovensko, ako je známe, je členom ako EU, tak aj NATO. A môžete si teda aj dovoliť kritizovať ich politiku, lebo je to v podstate vaše spoločenstvo, vaša rodina dnes. Nechcel by som vás teda dať do zložitej situácie, do toho, že by ste kritizovali EU a NATO. Nechcem ich porovnávať s nejakými, dajme tomu, zvieratami, ale oni sú špecialisti nie na rozprávky, ale skôr na horory. A to, čo vidíme dnes, neustále rozširujú hysteriku o tom, že Rusko ako keby sa chystá zaútočiť na Európu, údajne. A myslím si, že pre zdravo zmýšľajúcich ľudí je to očividná provokácia alebo absolútna neschopnosť, lebo akýkoľvek zdravo zmýšľajúci človek absolútne chápe, že Rusko nemá ani nebude mať žiadny záujem alebo želanie napadnúť na kohokoľvek alebo zaútočiť na kohokoľvek. A konflikt na Ukrajine, a to som už mnohokrát aj hovoril, ako na poslednom podujatí, nie je spojené s našim agresívnym správaním. Tento konflikt je spojený s tým, že Západ podporil štátny prevrat na Ukrajine. A mimochodom, bez ohľadu na to, že traja predstavitelia krajín Poľska, Veľkej Británie a Nemecka podpísali dokument ako garanti dohôd medzi vládou a opozíciou v roku 2014 na Ukrajine. A doslova po pár dňoch sa uskutočnil štátny prevrat a tieto garancie, dohody medzi vládou a opozíciou, respektíve prezidentom, nepohli ani prstom, aby zabránili alebo vrinavrátili politický proces na Ukrajine do konštitučného, do ústavného poľa a začali podporovať tých, ktorí uskutočnili štátny prevrat. A z tohto sa začal aj konflikt, lebo potom sa začali diať udalosti na Kryme a aj udalosti na jeho východe Ukrajiny, na Donbase. A v podstate to je podstata konfliktu. A čo sa týka Ruska, tak Rusko bolo donútené brániť svoje záujmy a ľudí, ktorí si spájajú svoj život a osudy s Ruskou federáciou, s Ruskom, s našou históriou a tradíciami. V tomto je podstata konfliktu a takto vznikol. Nie je to naše agresívne správanie. Je to agresívne správanie z druhej strany a nemáme žiadne iné ciele okrem ochrany svojich záujmov. Lebo druhá strana tejto mince spočíva v tom, že pri pomoci NATO sa deje pokus o pohltenie celého postsovietského územia a priestoru a na to sme museli reagovať. To je celý problém. A naše posledné kontakty s prezidentom Trumpom a americkou administráciou v Anchorage dokázali a ukázali, že nás už počujú. Lebo kým predtým, počas kontaktov s predchádzajúcou administratívou s Bidenom sme sa o tom rozprávali, tak počuť nás nikto nechcel, ani nás nepočuli. A dnes vidíme vzájomné chápanie. A sme tomu veľmi radi a dúfame, že konštruktívny dialog bude pokračovať. A čo sa týka agresívnych plánov Ruska v spojitosti s Európou, ešte raz by som chcel zvýrazniť, že je to hlúposť, ktorá nemá žiadny základ v realite. A čo sa týka útok na energetickú infraštruktúru, vrátane tých zo strany Ukrajiny. Dlhú dobu, už niekoľko rokov dozadu, sme nerobili žiadne kroky, čo sa týka civilnej infraštruktúry energetickej, obzvlášť v zime. Veľmi dlho sme trpeli, keď ukrajinské vojska neustále útočili na naše energetické objekty. A potom sme začali odpovedať. A odpovedáme, tak povediac, seriózne. A je to pravda. A v reakcii sa ukrajinská strana snaží tiež nám urobiť škody. Ale robí škody aj našim partnerom. A čo sa o tom dá povedať? Ukrajina tiež získava značnú časť energetických zdrojov cez svojich susedov vo východnej Európe. Ak by ste im zastavili tieto dodávky plynu
a elektrické energie, tak hneď pochopia, že sú isté hranice správania v oblasti narušania cudzích záujmov. A čo sa týka atomových elektrární, je to vždy výber objednávateľa. Ale máme dobrú skúsenosť spolupráce s zahraničnými partnermi a vrátane tými európskymi. A týka sa to napríklad našej vzájomnej spolupráce s Maďarskom. Môžeme taktiež sa začať zamýšľať na spoluprácu s Westinghouseom a vašou vládou. A to hovorím len tak teraz mimochodom. Môžeme spolupracovať aj s americkými partnermi aj na Zaporožskej atomovej elektrárni v princípe a tak nepriamo sme tieto otázky prediskutovali s nimi. A to isté sa týka aj ukrajinskej strany na Zaporožskej atomovej elektrárni. Ak teda vzniknú vhodné podmienky a rozprávali sme sa o tom s našimi americkými kolegami, tak môžeme tam spolupracovať ako trojica. Ale to sa teda Slovenska netýka, ale je to predpoklad toho, aby sme mohli realizovať spoločné projekty aj na slovenskom trhu. Hoci naša spoločnosť Rosatom je dobrým a spoľahlivým partnerom pre našich kolegov na Slovensku. Nielen, že spoľahlivo fungujú atomové elektrárne sovietskeho a ruského dizajnu, ale na pravidelnej báze, bez akýchkoľvek prerušení prebiehajú dodávky paliva. A mimochodom bolo by nesprávne meniť naše palivo na palivo iných výrobcov, dajme tomu tretích krajín, lebo sú tam také technologické detaily a bolo by to ekonomicky nevýhodné. My máme na to špecialistov a môžete to vždy prediskutovať s nimi. Takže áno, a čo sa týka členstva Ukrajiny v Európskej únii, nikdy sme neboli proti tomu. Čo sa týka NATO, tak je to druhá otázka. Je to druhá vec. Ide o zabezpečenie bezpečnosti Ruskej federácie nie dnes alebo v strednodobej perspektíve, ale v dlhodobej perspektíve. Naša pozícia je tu známa. Pre nás je to nepriateľné a prirodzene je to rozhodnutie samotnej Ukrajiny, ako si zabezpečiť svoju bezpečnosť, ale táto bezpečnosť, ako bolo už uvedené v základných dokumentoch, vrátane aj otázky bezpečnosti európskeho kontinentu nemôže byť zabezpečená bez zabezpečenia bezpečnosti iných európskych krajín, vrátane aj Ruskej federácie. Sú tu rôzne varianty zabezpečenia bezpečnosti po ukončení konfliktu. Tiež to bolo predmetom našej diskusie v Anchorage a myslím si, že je tu možnosť nájsť spoločný konsenzus.